Zrátali ste si niekedy, koľko hradov ste doteraz navštívili? Alebo spomeniete si aspoň, koľko ich bolo počas uplynulého roka? Aj keby ste každý týždeň spoznali jeden, na lovca hradov, tak si hovorí popularizátor majestátnych stavieb, veru nemáte. Som rodený Trenčan a vlastne vždy, keď je možnosť, tak na Trenčiansky hrad idem pozrieť sa, aj keď ho poznám naozaj veľmi dobre, ale naozaj to tu mám veľmi rád a vždy sa sem rád vraciam. Trenčiansky hrad má v Lukášovom srdci špeciálne miesto. Bol prvý, ktorý navštívil ešte ako dieťa. Dnes sa môže pochváliť skutočne obdivuhodným úlovkom. Počas 4 rokov ulovil, ako sám označuje návštevu hradu, viac ako 630 historických objektov v 10 krajinách. Na Slovensku doteraz navštívil približne 200 hradov a hradísk. Máme niektoré hrady naozaj veľmi zaujímavé, či už svojou históriou, alebo dokonca aj polohou. Je veľa zaujímavých miest, tak nazývam, že sú to také zaniknuté hrady, hrádky, menšie opevnenia či hradiská a dá sa povedať, že naozaj skoro na každom druhom kopci sa niečo nájde. Veľakrát si ani nepozriem, ako ten hrad vyzerá. Aby keď prídem, tak som bol naozaj prekvapený, či už veľkosťou, krásou alebo niečo podobne. Takže väčšinou som nepripravený a radšej sa nechám prekvapiť. Cieľom našej túry dnes bude Starý hrad v Nezbudskej lúčke nedaleko Žiliny. Starhrad je najstarší hrad v okolí Žiliny na území Horného Považia. Kedysi to bola Trenčianska župa. Založili ho predkovia rodu Balašovcov. Neskôr ho vlastnil známy Matúščak Trenčiansky, Žigmund Luxemburský, potom Ján Čepek ze Sán, to bol husitský vojvodca. A od 15. storočia až v podstate do dnešných dní hrad vlastní rod Pongrácovcov. To je grovská vetva Pongrácovcov. Hrad sa nachádza nad Domašinským meandrom v Strečianskej Tiesňave. Slúžil ako strážny hrad. V minulosti tadiaľ to viedol popod hradom Brod. Jediná cesta na sever tedajšieho Uhorska. Neskôr v tom 12. 13. storočí, keď bolo viacej ľudí, technológie pokročilejšie, tak sa podarilo preraziť cestu pod Strečianským hradom. Tá viedla cez hory. Táto cesta, ktorá tu je dole pod nami, tak tá vznikla v období baroka za Márie Terézie. No a keď sa preniesla cesta na opačnú stranu Váhu, tak aj význam nášho hradu ako strážneho hradu tejto starej cesty klesol. Starý hrad bol dlhé stáročia v tieni hradu Strečno. Aj keď ho nikdy nedobili a nezničil ho ani požiar, je z neho len zrúcanina. Pod tento stav sa podpísal nielen zub času, ale aj miestny, ktorí hrad rozobrali a materiál použili na výstavbu svojich domov. Za národnú kultúrnu pamiatku bol vyhlásený až v roku 2017. O rok neskôr vzniklo združenie na jeho záchranu. Vďaka dobrovoľníkom sa hrad a prostredie okolo neho doslova menia pred očami. My sa snažíme ten hrad obnovovať tak, aby sa zachoval jeho genius loci, lebo sme na stredovekej pamiatke. Takže by sme radi, aby to tak aj ostalo, aby sa tu človek cítil ako na hrade. Snažíme sa zachovať jeho architektonické a kultúrne hodnoty. Na záchrane a obnove hradov záleží aj Lukášovi, preto vždy, keď môže, priloží ruku k dielu. K Slovensku mám určite veľmi pozitívny vzťah a som hrdý a samozrejme pyšný na našu krajinu, aj keď samozrejme nie všetko je dokonalé, ale ja sa vždy snažím niečo to pozitívne nájsť. A to je napríklad to dobrovoľníctvo na hradoch, že ľudia sa vedia zomknúť a vedia vlastne pomôcť a niečo vytvoriť bez nároku na peniaze. Informácie o svojich úlovkoch Lukáš zdieľa na sociálnych sieťach. Pripojí aj praktické rady o prístupe k danému objektu, možnostiach parkovania, o otváracích hodinách či vstupnom. Každoročne tiež organizuje stretnutie milovníkov hradov. Výťažok z akcie putuje na záchranu danej pamiatky. Zatiaľ posledný krát sa stovky fanúšikov stretli na Lietavskom hrade. Mali sme tam aj z Čiech, dokonca jedna babička prišla z Moravy. Spomeniem aj otecka, ktorý chodí a cestuje so svojím synom, ktorý je na vozíčku, aj tí nás prišli pozrieť. Takže naozaj či z východného Slovenska, či zo západného Slovenska stretli sme sa tam skvelá partia ľudí a naozaj sme si to veľmi užili. Lukáš popularizuje hrady aj medzi žiakmi a študentmi. Počas besied ich motivuje, aby chodili na výlety a spoznávali naše pamiatky. Históriu im predstavuje v zábavnejšej podobe, ako ju poznajú z hodín dejepisu. Sám pre seba si stanovil smelé plány. Chcel by som navštíviť, dá sa povedať, všetko. Všetko by som chcel vidieť, zažiť a odprezentovať ďalej ľuďom, aby vedeli, že aj ten najmenší, najmenej známy hrad existuje, až po tie samozrejme najznámejšie. Ja naozaj chcem motivovať rodiny s deťmi, ľudí, aby chodili. Možno viacej a častejšie, lebo toho máme na Slovensku veľa.
Takže ja sa to snažím prezentovať tak, aby videli, že my ako rodina tiež cestujeme, že to zvládame a že sa dá každý víkend niekde vyraziť. Žiadny iný